zdravím vás, sme tu znovu a dnešný diel bude mimoriadne nudný, to vám zaručujem. Budeme totižto počítať energetickú hodnotu jedla. To je téma, ktorú každý nenávidí, každý sa jej vyhýba, každý pred ňou chce uniknúť. Ale povedzme si jednu vec. Kam sa dá uniknúť? Jedine do diét a do škrtenia potravy. V minulom dieli sme si hovorili o tom, že existuje kalkulačka BMI na mojej stránke chudnutie ako SK a tam si vlastne viete vypočítať, koľko energie máte spapať tak, aby ste nepriberali alebo prípadne, aby ste mierne schudli. Tieto čísla sa dnes naučíme uplatniť v praxi, tak povediac. To znamená, ukážeme si, ako sa do čísel, ktoré vám vypočítala BMI kalkulačka, vtesnať zo skutočného jedla. Takže z hurta, poďme na vec, ideme počítať. Ako si odvážiť jedlo? Mne v kalkulačke vyšlo, že mám zjesť asi 2000 kJ, nejakých 13 gramov bielkovín, 80 gramov sacharidov a 15 gramov tuku. Raňajky. Dám si rajčinu, kaleráb, chlieb a naňho nejaký 20% nízkotučný syr. V potravinových tabuľkách v chlieb, pečivo, vločka si zvolím chlieb, ten tam už nájdete. Potom kliknem na mliečne výrobky, v nich kliknem na syr 20% a potom sa presuniem do zeleniny a tam vyhľadám rajčinu a kaleráb. Teraz mám všetky potraviny v 100 gramoch, to nám samozrejme nič nepovie a preto predtým som si už odvážil, kaleráb má 350 gramov, rajčina mala 190 gramov, zanesiem syr, ten odhadneme na nejakých takých 20 gramov, bude toho asi trochu viac v bielkovinách, ale nevadí. Pozrieme sa na celkové čísla a vidíme, že tam je málo sacharidov. Preto zvýšime množstvo chleba na nejakých tých 140 gramov, to by mohlo byť akurát. Dostali sme sa na čísla 2000 kJ, žiaľ je tam trošku viac bielkovín, ako by bolo treba, ale toto nie sú presné výpočty, táto nepresnosť nás nezabije. Navážime si potraviny, znovu nemusí to byť žiadna presnosť, stačí zhruba, syr, chlieb, všetko na seba, naukladáte to na tanier, môžete kvapnúť balzamikového krému alebo octu a raňajky sú pripravené. Takže pokiaľ chcete chudnúť, doteraz čo ste počuli vám úplne stačí. Počítajte týmto spôsobom jedlo a to je všetko, čo potrebujete robiť. Pre tých, ktorých zaujímajú ďalšie podrobnosti, tu mám ešte jeden výpočet, ale nechcem vás zastrašiť, aby ste nemali pocit, že aj toto musí robiť každý. Toto už bude niečo také nepovinné. V prípade, že si pečiete doma chlieb alebo varíte guláš, možno vás bude zaujímať jeho energetická hodnota, pretože ak si kúpite v potravinách jogurt alebo tyčinku, tak na obale máte napísané, čo tam je. Ale ako zistiť, koľko energie má ten chlieb, ktorý ste si práve dnes upiekli? A to si práve teraz ukážeme. Recept na domáci chlieb sme si ukazovali pár dielov dozadu, takže si to môžete pozrieť. A dnes vám ukážem, ako sa zo surovín a celkovej váhy tohoto chleba dá ľahko vypočítať energetická hodnota vášho doma upečeného chleba alebo akéhokoľvek iného jedla. Vypočítame si energetickú hodnotu celého chleba. V potravinových tabuľkách v chlebe, pečive, vločkách a múke nájdete pšeničnú múku celozrnnú. V tukoch, semenách si zvolíte tekvicové semená a olivový olej. Viem, všetky ingrediencie z chleba tam nie sú, tieto naozaj stačia. Pšeničnú múku beriem ako celú hmotu, ktorú som dal do chleba v množstve 350 gramov. Tekvicové semená, tých bolo 85 gramov a olivový olej, toho bolo 25 gramov. Tým sme zaniesli všetky dôležité ingrediencie, ktoré chlieb tvoria a vidíme, že má 7000 kJ, 55 gramov bielkovín, 260 sacharidy a 61 gramov tuk. Teraz, ako zistíme, koľko má 100 gramov takéhoto chleba? Použite Excelový hárok papu, v ňom sa preneste na zoznam jedál a zanesiete si tam nové jedlo. V tomto prípade to bude napríklad chlieb, pomenujete si ho, zadáte, koľko vážil po upečení, to je 685 gramov, zadáte, čo vám vyšlo v tabuľkách, to znamená 54 gramov bielkovín, 260 gramov sacharidov a 61 gramov tuku. Celkovo 7143 kJ. Excelový hárok papu môžete zavrieť, aby ste ho hneď v zápätí mohli znovu otvoriť a tu je dôležité povoliť obsah. Tento hárok používa skripty a tie skripty je potrebné povoliť týmto spôsobom. Potom sa môžete prepnúť do denníka
a v denníku môžete zadať nové jedlo a to je konkrétne chlieb. Nájdite si ho alebo akékoľvek iné jedlo, ktoré ste si zadali a tu zadáte 100 gramov. V tej chvíli vidíte 100 gramov chleba má 8 gramov bielkovín, 38 gramov sacharidov, 9 gramov tuku a 1043 kJ. Ak chcete inú hmotnosť ako 100 gramov, zadáte 140 napríklad a budete vedieť, koľko má vaše jedlo energie. To je všetko. Tak, ukázali sme si, akým spôsobom sa počíta energia. Ja viem, na prvý pohľad je to predsa len asi trošičku neprehľadné a nezrozumiteľné a hlavne nepohodlné. To nie je tak, že celý život odteraz už máte chodiť niekde s digitálnou váhou a keď pôjdete do prírody, že si máte odvaliť kúsok nejakého chleba a prevážiť si ho aj v lese. Netreba. Stačí, aby ste týmto spôsobom získali istý odhad, koľko jedla máte jesť normálne a keď sa do toho budete potom odhadometricky striafať, tak to bude v poriadku. Na budúci týždeň si povieme niečo o špajzovom marketingu, možno, že ten diel už bude trošičku dynamickejší ako tento nudný počítací. Takže, ak sa vám tento seriál páči, zdieľajte ho, veď si tým pomôžete. Na budúci týždeň sa vidíme znovu. Majte sa pekne, ahoj.